Ešte sme pred kulmináciou, momentálne je hladina v Komárne na úrovni 958. Ja som si ešte teraz cestou požiadal slovenský hydrometeorologický... 858. Dobre, 858. A ja som ešte požiadal Slovenský hydrometeorologický ústav o predpoveď, kde by mala hladina kulminovať. Malo by to byť na úrovni 870 až 890, pričom tie protipovodňové bariéry, alebo ten protipovodňový múr, ktorý tu v meste je na úrovni 940, čiže ešte stále budeme mať asi pol metra rezervu v prípade nejakej neočakávanej situácie, ale už som aj dnes vydal pokyn pre našich pracovníkov na vodnom diele Gabčíkove, aby trošku menej púšťali do starého koryta Dunaja a začali viac zadržiavať sa na samotnom vodnom diele Čuňovo a Gabčíkovo viac vody, aby sme trošku pomohli mestám, ktoré sú na tom spodnom toku Dunaja na slovenskej strane, aby tá kulminačná vlna prešla, potom trošku doplníme tej vody a aby sme aj takýmto spôsobom ochránili. Čovách. Pardon. Dobre, včera TV. A Čovách? Máme klasické spätné vzdutie, ktoré je v takýchto situáciách normálne. Proste Váh nevie pretlačiť toľko vody do Dunaja ako za normálnych okolností. Máme tam vyhlásený dokonca 3. stupeň povodňovej aktivity, ale je to normálne a naši vodohospodári sú na toto pripravení a ako náhle začne klesať do voda v Dunaji, aj tento stupeň protipovodňovej aktivity sa bude znižovať. Rovnaká otázka teda ako na pána ministra vnútra ohľadne tých škôd a tých povodní v rámci tej ceny. Zabránili teda protipovodňové bariéry, naozaj uchránili ten majetok. Je to výrazný... No určite, pozrite sa, my sme začali s výstavbou týchto protipovodňových opatrení na Devíne v Bratislave až po vlastné vodné dielo Gabčíkov v roku 2007. Stalo to 33 miliónov eur. A tie škody, ktoré mohli byť napáchané či už v samotnom Devíne alebo v Starom meste v Bratislave, alebo aj po ceste až smerom ku Gabčíkovu by boli určite väčšie. Ten systém funguje tak, že keď vlastne prejde celá povodeň, opadne aj tá vyššia voda, my budeme spočítavať všetky zabezpečovacie a záchranné práce, ktoré sa vykonali a potom samozrejme predložíme na vládu a budú tieto peniaze vyčlenené a budú uhradené.